Pre rodičov, ktorí uvažujú o očkovaní proti HPV svojich chlapcov, svojich synov, mám tri základné informácie. Prvá, vakcíny, ktoré sa používajú, sú naozaj účinné a bezpečné a majú dlhoročné klinické dáta, ktoré jasne potvrdzujú bezpečnosť a účinnosť, tak u dievčat, ako aj u chlapcov. Druhá dôležitá informácia, každý mladý človek, ktorý je sexuálne aktívny, sa stretne s HPV infekciou a u časti z nich môže tá infekcia bohužiaľ skončiť v podobe chronickej infekcie s následkami v podobe nádorových ochorení. Tretie, to najdôležitejšie, je veľmi dôležité, aby mladý človek, mladý chlapec bol chránený pred HPV infekciou aj následkami ešte v čase, keď sexuálne nie je aktívny a práve preto je veľmi dôležité očkovanie v prepubertálnom období. Okrem iného v tomto období nám stačia 2 dávky, ktoré vedú k rovnakej účinnej a bezpečnej imunitnej ochrane ako 3 dávky u starších ľudí alebo u dospelých.